Ja som veľmi rád, že sa zmobilizovalo toľko ľudí v Českej republike. Z celej Českej republiky prišli ľudia, aby protestovali proti zjazdu Sudetského krajanského združenia, tzv. Landsmannschaftu, a myslím si, že urobili správne, že protestujú, pretože tu sa odrazu prepisujú dejiny. A naozaj zločinci, alebo pohrobkovia zločincov, ktorí povraždili 100 000 Čechov a Slovákov, povraždili desiatky miliónov Slovanov a naozaj rozputali najväčšie peklo na zemi, tak tí teraz prichádzajú ako v roli obeti. Že oni sú tí, ktorým bolo ublížené. Však pre Boha to boli práve sudetskí Nemci, ktorí sa podielali na tých najväčších svinstvách, ktoré sa diali práve v tom Brne, kde sa včera konal ten protest a kde mali ten zjazd, tak práve tam na miestnych kolejích tam mučili a popravovali Čechov a ľudí, nevinných ľudí, študentov, ženy, deti. Jednoducho, oni tam páchali také zverstva, títo nacisti. A teraz bez toho, že by došlo k nejakému reálnemu aktu zmierenia, ktorý samozrejme predpokladá reparácie. Však Nemci nevyplatili žiadne reparácie. Nevyplatili reparácie ani Poliakom, nevyplatili reparácie Československu vtedajšiemu. A teraz títo Nemci sa ešte pomaly budú tváriť, že oni sú tie obete a oni budú chcieť nejaké reparácie. Hej? Že tak sem sa dostali. Neuveriteľné niečo. Plazivý návrat fašizmu. Treba o tom hovoriť veľmi otvorene. Plazivý návrat fašizmu. A spochybňovanie Benešových dekretov je vlastne to isté. Toto nie je iba otázka Česka, to je otázka aj Slovenska, lebo to, čo sa deje v Českej republike zo strany nemeckých sudeťákov, to sa deje zo strany Maďarov na Slovensku. Ale teraz myslím novú vládu Petra Máďara, ktorý vlastne teraz združil všetky tie veľkomaďarské šovinistické kruhy, aby teraz spochybňovali Benešové dekrety. To je veľmi nebezpečné, lebo to je spochybňovanie povojnového usporiadania. A obávam sa, že keď vidíme celý ten vývoj v Európe, že sa znova robí z Ruska nepriateľ, opäť sa militarizuje Nemecko. Opäť sa tu teraz otvárajú takéto veci. Do toho máte rezolúciu Európskeho parlamentu z minulého týždňa, kde vyčítajú Slovenskej republike to, že vlastne chceme trestať tých, ktorí spochybňujú povojnové usporiadanie, že chceme udržať tie Benešové dekrety ako základ povojnového usporiadania. A teraz máme v Európskom parlamente ako útok na Slovensko za toto. Čiže ja mám pocit, že ako sme kedysi v 38. hovorili o mnichovskej zrade, tak teraz môžeme hovoriť o bruselskej zrade. Že je to jednoducho útok na Slovákov, útok na Čechov. Preto ja som veľmi rád, že som bol v Brne a je mi veľmi ľúto, že takéto niečo sa deje zo strany Nemcov, zo strany Sudeťákov a že sa spochybňuje všetko, na čo bojovali naši hrdinovia v druhej svetovej vojne. A treba tých hrdinov pomenovať, ja som to urobil aj včera v Brne veľmi jednoznačne. To boli samozrejme generál Svoboda, bol to Viezd, bol to Golián, bol to Fučík, bol to Gabčík, ale boli to aj maršal Konev, bol to Žukov, boli to naozaj aj tí ruskí generáli, maršali a hrdinovia Sovietskeho zväzu. Takže treba si vážiť Červenú armádu a treba bojovať za historickú pravdu a za historickú spravodlivosť. Ďakujem. Ako by mala podľa vás vyzerať zahraničná politika? Neutralita, viac suverenity alebo nový typ spolupráce? Čo si o tom myslíte? No, premiér Robert Fico veľmi otvorene a veľmi dobre povedal pred niekoľkými, myslím, že to už je rokmi alebo mesiacmi, že treba veľmi otvorene povedať, že Slovensku by najviac svedčala o neutralita. Sme v dobe, kedy sa západné mocnosti snažia bojovať s Ruskom a sa tu eskaluje konflikt, ktorý jednoducho, ktorému nerozumieme, pretože my chceme mať dobré vzťahy tak na východ, ako aj na západ, na sever aj na juh. A tento veľmocenský súboj je niečo, čo by nás mohlo nahnať do 3. svetovej vojny. Toto odmietame. My sa odmietame teraz ako prestať zaoberať bežnými ľuďmi, len aby sme rvali peniaze do zbrojenia. Toto dneska chcú Američania, toto chcú dneska západní Európania. To je šialenstvo, to je kolektívne šialenstvo. Preto, keď sa pozerám aj okolo seba, máte pocit, že by Rakúsko teraz bolo v nejakom strašnom mocenskom váku a že by teraz mali nejaké strašné problémy so svojou bezpečnosťou a sú neutrálny štát. Sú neutrálny štát, sú na to hrdí. Takže ja som presvedčený, že vieme si brať príklad aj zo susedstva, lebo tak vieme rozprávať o iných krajinách, ktoré sú neutrálne, vrátane Írska, Srbska a tak ďalej, ale hovorím o susedovi, o Rakúsku, ktoré je v mnohých ohľadoch aj ďaleko sociálne vyspelejšie, to znamená, že má silnejší sociálny systém a ekonomicky ešte má aj väčšie výkony. A napriek tomu neutrálny štát. Čiže kde je potom problém? Preto ja si myslím, že tie otázky sa nesmieme báť. Na druhej strane chápem, že musíme pracovať s tým prostredím, v ktorom sa aktuálne nachádzame a keby sme chceli vystúpiť povedzme z NATO, tak by to predpokladalo referendum, predpokladalo asi veľmi masívnu verejnú mienku v neprospech NATO, čo teda myslím si, že sa postupne takto aj vyvíja, keď vidíme, čo páchajú Američania, čo páchajú západní Európania voči Rusku, Američania aj na Blízkom východe a v celom svete teraz momentálne chcú zaútočiť na Kubu, to je príšerné niečo. Tak myslím si, že sa otláča tá verejná mienka. Ale v tejto fáze naozaj Slovensko musí
kým je súčasťou tejto organizácie, do veľkej miery vojnovej organizácie, si plniť svoje členské záväzky. Takže toto nespochybňujem, len treba otvoriť veľmi vážne diskusiu o neutralite. To je naozaj niečo, čo Robert Fico povedal veľmi presne. Ďakujem. Čo by ste odkázali mladým ľuďom, ktorí majú obavy z rastúcej polarizácie spoločnosti? No, rastúca polarizácia spoločnosti asi súvisí najmä s tým, že sa teraz odrazu rúcajú všetky tie staré pravdy, v ktorých sme žili. Že jednoducho odrazu sa spochybňuje to, že nás oslobodila Červená armáda, že sme porazili fašizmus. Odrazu sa spochybňujú naše hranice, lebo zrazu Benešové dekrety nemajú platiť. Odrazu sa spochybňujú dokonca zákony biológie, lebo tu zrazu majú mať homosexuálne manželstva, tu zrazu majú mať adopcie detí, tu zrazu majú byť uznávané ich manželstva, ako najnovšie to teraz chce ten Sabo z Progresívneho Slovenska. Odrazu tu máme všelijaké transsexuálne módy, 76 pohlaví. No, biológie sa spochybňuje. Spochybňuje sa dokonca aj to, že vlastne tu žijeme v nejakej kultúre a teraz ako náhle poviete, že si ju chcete chrániť, tak ste fašista, xenofóba, neviem čo, len preto, že tu nechcete mať okolo mešity a podobne. Čiže ja som presvedčený, že tu sa spochybňujú úplne základné princípy zdravého rozumu, ktoré tu fungovali 10 ročia, vďaka ktorým sme tu fungovali v relatívnom miery, v zmieri, v bezpečí a tak ďalej. Takže to, že sa tu dneska dostávame do tejto situácie, súvisí do veľkej miery s tým, že existuje momentálne veľmi vplyvný v Európe prúd progresivizmu, liberalizmu alebo neoliberalizmu, ktorý útočí na základné princípy a pravdy našej spoločnosti. V niektorých krajinách Európskej únie už dostalo to takú extrémnu podobu, že už jednoducho nemôžete ani povedať svoj názor. V Nemecku, pokiaľ kritizujete Izrael za to, čo pácha genocidu v Gaze, tak vás vyhadzujú z roboty, dokonca vás vedia zavrieť, vedia vás za svoju slobodu slova, za to, že prejavujete nejaký názor, vyhodiť zo svojej práce a podobne. To sú veci, ktoré prídu aj k nám. Jednoducho, to, že sme dneska vo vláde, bráni tomuto vypuklému extrémnemu prúdu, ale ako náhle by došli k moci progresívci alebo všelijakí takíto, čo chcú, jak to hovorí ten Naď, že hlbokú urbu zaviesť a podobné neonacistické praktiky, no tak potom by došlo naozaj k totalitnej spoločnosti a tam sa vyvíja aj Európa. Preto tá eskalácia konfliktu spoločnosti a polarizácia nesúvisí s tým, že by teraz niekto chcel nejakú nenávisť šíriť. Súvisí to s tým, že tu ideologicky niekto vytvára novú totalitu, progresivistickú totalitu a my sa bránime všetko, čo bolo typické pre Slovensko, tradičnú spoločnosť a hlavne sociálnu spravodlivosť. A ja som presvedčený, že my sa musíme v prvom rade zaoberať životnou úrovňou bežných ľudí, pracujúcich ľudí, robotníkov, seniorov a tak ďalej. To je naša kľúčová otázka a nesmieme tu riešiť tieto ideologické nezmysly, ktoré sa vnášajú, tieto progresivistické prúdy, vrátanie týchto sexuálnych úvodzovkách revolúcií, vrátanie týchto vojnových rečí. Nadviažem ešte na tú vlastne ideológiu LGBT. Je to taká divácká otázka. Ľudia sa sťažujú, že Puchovský chodí po školách a vtlká túto nezdravú ideológiu. Čo s tým bude vláda robiť, alebo respektíve je na to nejaký recept? Tak my sme sa snažili ako v tomto smere byť veľmi aktívni. Mám pocit, že bolo prijaté aj ustanovenie zákona, že do školy môže prísť mimo školských osnov iba niekto, kto má súhlas rodičov. Toto je kľúčové, lebo myslím si, že by to mali byť rodičia, ktorí povedia, že áno, toto áno a nie, moje dieťa nebude jednoducho chodiť na vymývanie mozgov. Oni to obchádzajú cez to, že mám pocit, teraz neviem, či to je prípad tohto človeka, ja ho vôbec nesledujem, ja sa s ním nezaoberám, to je úplný mentálny trpajzlík, ale sú takí, ktorí využívajú, myslím, že aj ten šnídl z toho denníka a tak ďalej, že oni povedia, že tam idú, ja neviem, nazvu to, že nejaké mediálne povedomie a boj proti dezinformáciám, oni to tak nejak pekne názvu a v skutočnosti šíria tú svoju liberálnu a progresivistickú propagandu, ale teraz ten učiteľ povie, alebo ten riaditeľ školy povie, vidíte, my v osnovách máme vlastne, že mediálna gramotnosť, tak potrebujeme odborníka, hej, čiže oni takto zakrývajú. To je ako keby, s prepáčením, hej, že by sme chodili my do škôl, že by tam zavolali mňa, Chmelára, Eda, alebo Jana Čarnogórského a teraz dejepisár by hovoril, no však budú hovoriť o druhej svetovej vojne. No však každý by kričal, že Ježiš, vidíte, to je politizácia školstva. No ale v prípade, že to robí jeden alebo druhý, tento Puchovský alebo Šnídl, a oháňajú sa teda, že mediálnou gramotnosťou, pričom šíria vlastnú ideológiu, tak to je zrazu v poriadku. Čiže my musíme nájsť spôsob, ako vytiesniť zo školstva tieto nezdravé prúdy. A opakujem, ja chcem, aby bolo školstvo neutrálne. Ja teraz nehovorím, že my poďme teraz rozsievať našu ideológiu a našu indoktrináciu, hej. Naopak, tie decká by mali dostávať informácie, ktoré sú neutrálne relatívne, hej. Samozrejme, vlastníctvo tam musí byť pravda o druhej svetovej vojne, historické povedomie a tak ďalej, to áno. Ale z hľadiska ideológií, ja by som si v živote nedovolila, ja som pritom vyučoval na vysokej škole
Keď som vyučoval o jednotlivých ideologických alebo filozofických prúdoch, tak som hovoril o liberalizme, tak som hovoril o plusoch a mínusoch liberalizmu. Keď som hovoril o marxizme, o plusoch a mínusoch ale nikdy to nebolo tak, že by som teraz hovoril iba o marxizme a liberalizmus som akože hejtoval a o marxizme som hovoril iba v dobrom. Tak toto nefunguje, to jednoducho nemôže v škole fungovať. Čiže preto musíme si to chrániť. Ja si myslím, že by ministerstvo školstva malo byť v tomto smere mimoriadne aktívne a žiaľ, nevždy je to tak, ako si to predstavujeme, ale treba povedať, že ľudia typu Puchovský a Šnídl a tak ďalej nepatria do školstva. Však nech si to tam niekde svoje rečičky vedú na tých svojich sociálnych sieťach alebo tých svojich esiteľských denníkoch, ale prečo to majú vtláčať do hlav deckám? Jednoducho toto odmietame a budem robiť všetko preto, aby to nebolo, ale toto je asi spôsob, ako obchádzajú ustanovenie zákona. Ešte by sme sa možno mohli vrátiť aj k smerovaniu Európskej únii. A tiež tu padla taká otázka, aké konkrétne ekonomické alebo sociálne opatrenie by ste presadili okrem kritiky súčasného smerovania EÚ, keď vieme teda, v akom stave je tá Európska únia? No tak Európska únia sa v prvom rade dostala do pasce neoliberalizmu. Oni jednoducho podporujú iba banky, podporujú korporácie a podporujú momentálne vojnový priemysel. No a samozrejme, že pokiaľ chceme nejakým spôsobom tú Európsku úniu vrátiť späť do hry, tak prvé opatrenie musia byť za prvé lacné energie. Čiže pokiaľ máte obrovskú krízu v Hormuze, ktorú vyvolali Američania svojou absurdnou a nezmyselnou a hlavne kriminálnou vojnou proti Iránu, no tak potom musíme nájsť iný vlastný zdroj energie. A to je Rusko. My sa jednoducho musíme dostať späť do normalizácie vzťahu s Ruskom. To je pre nás nie, že teraz nejaká geopolitická alebo politická nevyhnutnosť. To je ekonomická nevyhnutnosť. Hej? A ako náhle budete mať lacnejšie energie, potom môžete začať premýšľať o tom, ako podporíte hospodársky rast. To je prvá vec, ktorú musíme spraviť geopoliticky. Za druhé, Američania nás vydierajú clami, vydierajú nás tarifnými vojnami, vydierajú nás tým, že nám vlastne predávajú drahý plyn, drahú ropu. A opäť, vracam sa k tomu. Ako tomu môžeme čeliť? No tým, že budeme diverzifikovať. To je to slávne slovo, o ktorom sa dneska veľa hovorí. Ale čo znamená diverzifikácia? Že nebudeme závislí na Američanoch a že potrebujeme tak Rusov, ako aj Číňanov, aby sme dokázali vybalancovať celý ten náš ekonomický model. Čiže áno, budeme posielať naše tovary aj do Ameriky, aj do Číny, aj do Ruska. Budeme obchodovať na všetky 4 svetové strany. Čiže zase potrebujeme sa pohnúť smerom z toho krča, že nenávidíme Rusov, nenávidíme Číňanov a jediný, ktorého milujeme Ameriku, že ani tu nemilujeme, už len sami sme taká bublinka a už všetkých nenávidíme. Hej, toto nikam nevedie. Takže kým sa nepohneme z tejto geopolitickej pasce, tak sa nepohneme ďalej. Ďalšia vec, ktorú musí Európska únia spraviť, prestať zbrojiť. Lenže aby prestala zbrojiť a tie peniaze, ktoré má, tie obrovské miliardy, stovky miliárd, ktoré dáva do zbraní, aby mohla dávať bežným ľuďom, aby mohla dávať do podpory dopytu, do podpory agregátneho dopytu, ktorý jediný vytvorí rast a vytvorí vlastne sociálny model, ktorý je udržateľný, tak to musíme najskôr udržať vzťahy s Ruskom. Čiže zase musíme upratať ten spor na Ukrajine a znormalizovať vzťahy s Ruskom. Znormalizovať vzťahy s Čínou. Prestať robiť a podporovať izraelské vojny a genocídy, ktoré páchá na Blízkom východe. Vtedy vieme začať robiť normálnu aj sociálnu a ekonomickú politiku. Keď toto všetko urobíme, tak v tej chvíli vieme dávať ľuďom, vieme dávať do zdravotníctva, do školstva. Toto sú tie sféry, kde môžeme potom napredovať. Ale kým tie peniaze nedokážete naakumulovať a dávate ich stále do tých zbraní, tak to jednoducho urobiť nemôžete. Preto my hovoríme, že momentálne, ako lavičiari hovoríme, je priorita upratať tie vojny a mať normálne mierové vzťahy so všetkými veľmocami a v tej chvíli viete potom pomáhať ekonomicky a sociálne ľuďom. Ale dneska robí Európa úplný opak, takže keď sa pýtate na tie riešenia, tak jednoducho musíme prejsť k normálnemu sociálnemu modelu k Európy. Na to potrebujete peniaze nedávať do zbraní, ale dávať ich do ľudí a dávať ich do ekonomiky. A potom už nastupujú klasické ľavicové riešenia. Tam naozaj hovoríme neustále o ekonomickej demokracii, o ďaleko väčšiemu prerozdeľovaní. To znamená dávanie, aby išli peniaze tým slabším, aby jednoducho korporácie nemohli bendlovať po celej zemeguli, hľadať si nejaké lepšie daňové domicily a tam budú platiť 0 alebo 1% dane a potom my nemáme peniaze na to, aby sme financovali dôchodkový systém alebo aby sme financovali zdravotníctvo či školstvo. Takže toto je európska úloha. Tam vie Európa byť silná. Hovoria, že vy nenávidíte Európu. Naopak, tam keby sa dokázala Európska únia spamätať a riešila by aj daňové raje úvodzovka, ktoré máme pod vlastnými očami, to znamená Holanďanov, Írov, Luxemburčanov a tak ďalej, že tam vidíme obrovské problémy. Prečo oni môžu mať ďaleko nižšiu korporátnu daň a potom sa presúvajú korporácie a dávajú si akože sídlo do Luxemburska alebo Holandska, pritom by mali byť na Slovensku, ale mali by byť v Česku alebo mali by byť v našich krajinách, ale nie, oni tam pôjdu, lebo tam platia nižšie dane.
A teraz ako môžeš financovať sociálny systém a sociálny štát, pokiaľ ti všetky tie korporácie odvádzajú nulové dane niekde v Luxembursku, ktoré nepotrebuje dane, lebo je príliš malé, hej. Čiže dostávame sa do situácie, ktorá je neudržateľná. A to je globalizácia, ktorú musíme riešiť, ale kým tu máme na jednej strane neoliberálnu globalizáciu, na druhej strane geopolitické vojny, tak sa jednoducho ďalej nepohneme. Preto opakujem, sociálne riešenia áno, ale v prvom rade sa venovať uprataniu tej mierovej situácie a náprave vzťahov s Ruskou federáciou. Mohli by sme sa ešte vrátiť k tej situácii v Štrasburgu, ktorá sa vlastne naposledy odohrala, alebo k tomu poslednému hlasovaniu. Pán Blaha, nie je posledné hlasovanie v Štrasburgu ďalším dôkazom, že niektoré elity v EÚ chcú vyslovene oslabovať suverenitu členských štátov? A ste sa vyjadril tej diskusii v podstate s pánom Kolářom. Ale jednoznačne ten tlak na to, aby nám zobrali dokonca aj tú poslednú zábezpeku, ktorú máme, a to je právo veta. Ten tlak rastie. A je to až neuveriteľné, že oni jednoducho neznesú akýkoľvek iný názor. To je, povedzte mi, odborne, ktoré filozofie, ktoré ideológie neznesú iný názor? No totalitné. To nedokázal zniesť fašizmus. A dneska sa Európska únia dostala do situácie, že Ježiš, pozrite sa na toho Fica, že si dovolil urobiť niečo iné ako my ostatní a išiel do Moskvy poďakovať sa našim osloboditeľom z Červenej armády. Pozrite sa na toho Orbána, že ako si dovolil nechceť posielať zbrane na Ukrajinu, podobne ako Slováci a tak ďalej. Že to je hrozné, že majú iný názor. Že sme sa zbláznili? Však tá Európska únia je valec, ktorý jednoducho, keď máš iný názor, tak si nepriateľ štátu, si sa musíš prispôsobiť. Však sme hádam bojovali za tú našu národnú suverenitu, nie preto, aby sme ju odozdávali Nemcom, to budeme opakovať neustále. A teraz sa tvárime, že nie, my nemáme mať žiadne právo veta. A ja sa potom pýtam veľmi otvorene, tak potom o akej demokracii ešte hovoríme? Lebo zmysel národnej demokracie je, že vy si tu slovenskí občania zvolíte nejakú reprezentáciu, tak potom presadzuje svoj názor. A nie je možné, že vy si zvolíte, povedzme, že na Slovensku budeme mať manželstvo muž a žena, alebo na Slovensku, že budeme mať iba dve pohlavia. A zrazu vám príde niekto z Bruselu a povie, že no my vás prehlasujeme, že sorry, že vy ste moc malí, my Nemci a Francúzi si povieme, že to bude inak. A teraz zrazu si povedia, ja neviem, že si môže v Dánsku zobrať, ja neviem, nejaký Jano za svoju ženu korytnačku, lebo si povedia, že to je strašne progresívne. A teraz cez ten justičný aktivizmus, ktorý tu majú, povedia, že no dobre, ale keď to už majú Dáni, prečo by to nemali mať aj Nemci a Poliaci a Slováci? Možno to je diskriminácia, keď si teraz tento chalanísko, ktorý si zobral korytnačku, sa presťahuje na Slovensko a jemu nebudú uznávať tú korytnačku ako jeho manželku, že to je porušenie jeho ľudských práv. A sem to pôjde, lebo toto dneska vlastne robia s tými homosexuálmi, hej? Ja to schválne zveličujem, aby to bolo jasné, hej? Ale pointa je takáto, že oni nám zoberú suverenitu, berú nám demokraciu tým fádom, a hovoria, že no, lebo to je menej ľudských práv. Toto dneska, keď počujem, halo, tak to už dneska je ľudské právo všetko. Za to môžete skryť čokoľvek. Nevadí vám ľudské práva, že sa porušujú na Kube, že Američania majú blokádu. Nevadí vám genocídy v Gaze, nevadí vám, že tam vraždia malé deti, Ukrajinci momentálne v tom internáte a tak ďalej, alebo Američania v Iráne, tie malé deti. Mne to nevadí, to nie sú ľudské práva. Poďme riešiť ľudské práva Jana a Fera, lebo chcú mať to decko, ale biológia ich potrestala, diskriminuje ich tá príroda, hej? Toto je šialené. Takže ešte raz, my musíme ubraniť suverenitu, áno, preto, lebo sme za ňu bojovali, naši predkovia za ňu bojovali, lebo chceme mať nezávislé Slovensko, ale aj preto, lebo bez suverenity nie je demokracia. To si oni nevedomujú. To, že Lajenová, Kalasová, títo tajterolci s prepáčením na čele Európskej únie, to nie je výsledok demokracie. To je nejaký nadnárodný projekt, technokratický projekt, ktorý jednoducho nemá žiadnu oporu v nejakej demokracii. A Európsky parlament, že to oni teraz vytvorili, že aby sme sa tvárili, že tam nejaká tá demokracia je. Za prvé, nemá to ani zákonodárnu iniciatívu, čiže to není to demokratický systém. To je prvá vec, hej. Za druhé, kto volí tých ľudí do toho Európskeho parlamentu? To sú také isté počty ako v národných voľbách? Existuje tu nejaký európsky diskurs? To sú treťoradé národné voľby. Zase sa to deje vždy v národných konotáciách a tak ďalej. Čiže nikdy z toho nevytvoríš nadnárodný projekt. Jednoducho Európska únia nefunguje ako Spojené štáty americké, kde vznikli na základe tej istého jazyka, tej istej kultúry viac menej spojené a federácia, hej, alebo konfederácia. Nie. My takto nefungujeme ani fungovať nikdy nebudeme. Čiže preto môžeme mať jediný projekt a to je Európa národov. Že to áno, v niektorých oblastiach sa treba spojiť, tam budeme byť silní. Spomínam práve boj proti tým únikom daní a podobne zo strany nadnárodných korporácií, tam to môže fungovať. Ale nemôžeme fungovať ako nejaká federácia alebo superštát v iných oblastiach. Čiže ja som presvedčený, že jediný cieľ, kam máme smerovať, je Európa národov. O tom napokon hovoril kedysi aj Charles de Gaulle. A čo to bol extrémista? Nebláznime, hej? Uchovajme si za každú cenu našu národnú suverenitu a demokraciu. Ďakujem. Ktoré historické poučenie vlastne z tohto storočia považujete vy dnes za najdôležitejšie? Taký odkaz. Storočia 20. alebo 21. 21. Prvého.
Ja som presvedčený, že je tu niekoľko kríz, ktoré má zmysel zmieniť, ale asi tá najväčšia, ktorú momentálne cítim, je tá arogancia Spojených štátov amerických vo všetkých ohľadoch. A že tá arogancia môže viesť až k tomu, že potom prestanete rešpektovať čokoľvek. Zoberte si, že Američania začali de facto toto storočie vojnou proti Afganistanu a vojnou proti Iraku. Všetci im tlieskali a tak ďalej. Myslím, že tá vojna v Iraku stála život možno cez 1 000 000 ľudí. Hej? A teraz jedna katastrofa za druhou. Oni rozmatili kompletne celý ten región. Nepoučili sa a ďalej boli arogantní. Rusi kričali, halo, nechoďte k našim hraniciam. Oni ďalej expandovali, v spolupráci so západnou Európou sa tlačili k ruským hraniciam. Hovorili Rusi, nie, Ukrajinu nám neberte, to musí byť neutrálny štát, lebo jednoducho tak sme sa dohodli a tak to má byť. Hej? Lebo to je z našej bezpečnosti záujmov kľúčové. Nie, arogantne išli ďalej. Mali za sebou, opakujem, vojnové zločiny v Iraku, vojnové zločiny v Afganistane, rozmátili tam Líbiu, Sýriu a tak ďalej, v mene demokracie a slobody, hej? A teraz išli smerom na Rusko. Tak Rusi si veľmi jasne zrátali, že o čo tu ide. A teraz, tu sa dostávame na hranice tej arogancie. Je výborná knižka teraz od amerického autora, volá sa Hubris, to znamená arogancia, že si už tak strašne namyslený, že si už myslíš, že si môžeš dovoliť čokoľvek. A toto dneska Američania robia. V Iráne dostali náfrak, mi to strašne páči. A toto nie je obhajoba teraz iránskych ajatolláhov, hej, však oni majú systém, aký majú, to je ich vec. Ale tá arogancia normálne narazila na tú stenu. Tí Iránci sa proste nepoklakli. A to je na tomto krásne. To, že Američania si už dovolia, že uniesť prezidenta Venezuely, to, že sa teraz vyhražajú, že teraz dali obžalobu na legendu Raula Castra, hej, nejaký oligarcha nevzdelaný, proste, ktorý tam behal po Epsteinových ostrovoch. Teraz on má že ešte tú drzosť, aby on spôsoboval legendu revolučného hnutia Raula Castra, to je až normálne, že sa obracia žalúdok z toho človeku. Jak sú tí Američania arogantní. Alebo čo páchajú tí Izraelci. Tým už je všetko jedno. Oni spáchajú genocidu v Gaze, potom pokračujú v Libanone, tam vraždia ľudí v Iráne, všetky okolité krajiny už napadli a potom dojdú nejakí ľudia, že by doniesli jedlo tým Palestínčanom, ktorí tam trpia a tam ten Ben Gvir, ten čistý fašista, tam ich normálne že ponižuje. Keď človek vidí, že kam až siaha tá arogancia západu. A toto je podľa mňa to hlavné ponaučenie z 21. storočia. Keď budeš takto arogantný, tak sa proti tebe postaví celý svet. Už toho majú ľudia plné zuby. Zoberte si, že Čína ako dneska narastla, a teraz nemyslím len ekonomicky, ale aj svojou povesťou. Však Čína od roku 79 neviedla ale že žiadnu vojnu. A komu chcete niekto dneska vo svete vysvetľovať, že Čína je tá zlá, ktorá vedie vojny, keď Američania stihli medzi tým za tieto roky povraždiť niekoľko miliónov ľudí v rôznych vojnách, hej? Koľko ľudí povraždil Izrael, a koľko západná Európa, a teraz my sme akože tí dobrí, ale Čína je tá zlá. Celý svet vidí, že to je inak. Celý svet to sa nedá nevidieť, hej? Môžete mať koľko chcete propagandy, to sa nedá nevidieť. Takže teraz, vďaka tej arogancii západu obrovsky rastie Čína. Rastie Rusko, rastú krajiny BRICSu a myslím si, že sa celkovo mení geopolitická mapa sveta. Takže asi to hlavné poučenie 21. storočia je, že pokiaľ to už preháňaš s tou svojou bohorovnosťou, a to tu dneska Američania a Západ robí, pokiaľ chceš každého poučovať o ľudských právach, slobode, demokracii a vedieš vojny, tak na konci dňa na to doplatíš. Doplatíš a preto jediná cesta z tohto je vytvoriť novú rovnováhu vo svete. Áno, na jednej strane tak bude ten Západ, ktorý je stále silný, na druhej strane ale ďaleko rastúca moc Číny, Ruska a ďalších krajín. Rovnováha, to je jediná šanca premiér. No, presne, tá rovnováha. Čo by ste odkázal mladým ľuďom, ktorí sú permanentne masírovaní tou progresívnou ideológiou a možno sa cítia zmetení alebo nie úplne chápu tým súvislostiam, že ako ich respektíve naviesť, ako aby uvažovali, keď sú teda zmetení? No ja som vždy odporúčal každému ako vysokoškolský učiteľ to slávne Leninovo učiť sa. Pochopiteľne, pokiaľ by sa vzdelávali, pokiaľ by naozaj celý ten svoj život trávili nad tými TikTokmi a teraz rolujem, to nie je učenie sa, to nie je vzdelávanie, hej, že to sú naozaj formy skôr indoktrinácie. No, zober si tú knižku, čítaj niečo do hĺbky, ako keď ťa zaujíma nejaká téma, tak sa ňou zaoberaj, keď teda máš odpor ku knihám, čo sa teda hlavne progresívcom stáva, no tak skúsim nejaký film dokumentárny, možno aj nejaký z iného súdku, ako od tých istých, by som povedal, prostriedkov manipulácie, no tak si to nepozriem na tých četečkách, ani na tých STVčkách, ale nájdem niečo na internete, aj z druhej strany, však už sú dneska možnosti, aj alternatíva a tak ďalej. Čiže ja by som im odporúčal to, čo aj Noam Chomsky kedysi, slávny americký filozof.
tak však keď máš nejakú informáciu, nájdi si jej opak, nájdi si iné interpretácie. Dneska to je nič ľahšie neexistuje. Stačí si zobrať umelú inteligenciu, spýtať sa správnu otázku a ona ti niekam ťa navedie. Aj keď to je tiež všelijaká, však vieme, že to manipuluje. Ale aspoň ťa to navedie, hej, však to aspoň, že to existuje. Že sú nejakí autori, ktorí spochybňujú tento pohľad, on ti to napíše, lebo to je stroj, on nevie, že ty vlastne v tejto chvíli nepomáha tej svojej veci a ty sa potom dostávaš ďalej. Čiže pokiaľ nie si úplne zadubený, tak sa vieš niekam dostať. Hlavne nedôveruj mainstreamu, to je základ. Jednoducho, keď budeš veriť mainstreamu, tak si ovca, tak budeš chodiť tam a tak chcú mať, hej. Vždy sa spýtaj, že komu tá informácia, alebo komu to, čo sa deje, vyhovuje. Qui bono. To je základná otázka dejín, hej, že keď sa niečo stane, tak naozaj to vyhovuje všetko teraz toto, čo sa deje, ja neviem, tým zlým Rusom a tomu zlému Putinovi, aj to celé o tomto, alebo to skôr robí ZAP. Normálne si klásť také tie základné otázky, logické otázky. Ja som presvedčený, že mnohí mladí ľudia, aj keby sa hneď dneska, zajtra nezačali vzdelávať a neznikli by z nich teda v tejto chvíli ľudia, ktorí majú otvorenú hlavu, tak stále ten život ich naučí. To je tak, že 95% z nich na konci dňa si dneska myslí možno 17, 18, 19 rokoch, že sa im splní ten americký sen, že budú mať 15 aut, že budú mať bazény a tak ďalej. 25 sa pristihnú, že sú niekde závozníci v na nejakej korporácii a tam dostávajú minimálnu mzdu alebo niečo viac. Budú samozrejme mať rodinu, zistia, že zrazu potrebujú zázemie, potrebujú rodinu, potrebujú sociálny štát, sociálne istoty, potrebujú mať nejaké bezpečie, potrebujú to mať kalifát, hej. Čiže na konci dňa si povedia, že áno, mali pravdu, hej, tam tí, čo hovorili, že ten liberálny ideál americký asi nebude to správne, ale to zistia potom, až keď budú mať tú rodinu a keď trošku dorastú, čiže keď budú mať možno 30-35 rokov. To vtedy možno ešte budú veriť takým všelijakým, že áno, najdôležitejšia sloboda toho Jana a Fera, aby mohol adoptovať to dieťa. Ale potom zistia, že život je niečo inom. Čiže život ich naučí, ja sa tohto nebojím. Ale dovtedy, pokiaľ sa budú vzdelávať a pokiaľ budú mať otvorenú hlavu, tak to im naozaj pomôže žiť aj kvalitnejší život, lebo naozaj žiť zadubený život, že jak ten dostihový koník idem stále a progresívne Slovensko a vojna a nenávisť voči Putinovi, Rusku, Ficovi a Blahovi. Neviem, či toto je zrovna niečo, čo naplňa zmysel života. Ďakujem. Máme tu ešte jednu takú otázku, ktorá došla. Ľudia priam bažia po vyšetrení Igora Matoviča za jeho covidový teror. Ľudia sú nervózni a nechcú platiť za jeho chyby konsolidáciou, takže nejaké... Ja rozumiem a rozumiem aj tej emocii, že človek povie Matovičovi pravdu do očí, povie to spôsobom, ktorý on častuje svojich protivníkov celé roky a on ide teraz súdiť, hej, to sme počuli, že som si dovolil povedať, že teda on spáchal genocidu na slovenskom národe a čo to bolo pre Boha? Však tu 20 000 ľudí zomrelo kvôli jeho absurdnej politike. Čo to nebolo tak, že by teraz on robil tú istú politiku ako iné štáty a tak ďalej. Nie, on si tu vymyslel celoplošné testovanie. Tam sa nakazili ľudia a zomierali oveľa väčšom počte, ako zomierali v iných krajinách. Čiže tu sú empirické dôkazy na toto. A teraz tie jeho atomovky a tie jeho očkovacie lotérie, ako on rozhadzoval tie peniaze ako bagrom, hej, že nás totálne zadlžil, totálne zničil verejné financie. A to má svoje dosahy potom aj na zdravotníctvo, školstvo a tak ďalej. To úplne zrumplovalo krajinu. A on sa teraz tvári, že on je tu ten hrdina, že nemôžeme ho ani kritizovať, lebo nie, on je tu Čo to je hrozné. Jasné, že patrí do basy ten človek. On patrí do basy, alebo možno niektorí si myslia, že skôr do celý, ktorá je vypolstrovaná, aby si neublížil, hej, ale jednoducho on nepatrí na verejnosť, on je nebezpečný pre svoje okolie. Ja dokonca sa bojím o Pavlínku, hej, a o jeho okolie. To je otázka aj také nejaké základné ľudské empatie. Toto mať doma, to jednoducho potrebuje ochranu, hej, ten človek, ktorý je s takýmto monštrom. Čiže áno, ja som presvedčený, že ľudia majú správnu otázku, len no vyriešte to teraz, keď máte takýto systém, alebo deep state na Slovensku. Však zoberte si, že ešte nás pomaly naháňajú, nás tu súdia, zoberte si, že Dani Kolára, neviem, či ho vôbec možno spomenuli, lebo vám okamžite vymážu Facebook, ale dobre, skúsim spomenúť, že jeden nemenovaný bloger musel čeliť teraz akože prenasledovaniu len preto, že kritizoval Izrael a podobne. Ja čelím neustále prenasledovaniu zo strany orgánov, lebo mám vlastné názory. A to sa hovorí, že akože vládneme. Lebo to nefunguje tak, že teraz keď vládnete, že máte v rukách vládu, že automaticky teraz máte v rukách políciu, súdy, prokuratúru. No nie. Prokuratúru to je nezávislý orgán na čele so Žilinkom, hej. Máte súdy, ktoré sú absolútne akože nezávislé v úvodzovkách. No len tá nezávislosť funguje tak, že tam máte všelijaké chobotnice rôznych sudcov. Ja keď som zažil niektoré tie v úvozovkách judikáty, rozsudky, ktoré išli od sudcov, ktoré boli zjavne prepojené na všelijaké tie liberálne kruhy, no tak si hovorím, že halo, že toto nie je celkom v poriadku. Ako môže sa stať, že sudca Paluda odsudzuje niekoho, keď bol bývalý kandidát SAS a má zjavne neoliberálne presvedčenie a podobne a rozhoduje politické kauzy. Takže
Opakujem, ten systém je dneska tak, by som povedal, znivočelý, hej, do veľkej miery. Aby sme to dokázali napraviť, to chce roky. Chcelo by to roky stabilnej vlády, to znamená, že nemusíte neustále prihľadať na koaličného partnera,